Vitajte pred monitormi, priatelia. Začiatkom októbra by som chcel vás informovať o možnostiach, ktoré stoja pred vami, aby ste získali podporu pre svoje budúcoročné iniciatívy. Do 15. októbra máte možnosť, aby ste odovzdali svoje žiadosti na podporu národnostných jazykových táborov na rok 2026. Už málo času na to máte, preto vás vyzývam, aby ste nezabudli a nezmeškali tento termín. Tiež do konca októbra do 27. môžete odovzdávať svoje žiadosti na podporu svojich kultúrnych iniciatív. To znamená, že na podujatia, na vydávanie publikácií alebo na cirkevné podujatia. Na toto ešte máte pomerne viac času, ale vyzývam vás, aby ste čím skôr pripravili svoje materiály a poslali na už dobre známu adresu správy fondov Gábora Betlena. Do 31. októbra majú možnosť všetci študenti a študentky, ktorí študujú slovenčinu na našich univerzitách, aby podali svoje žiadosti na tohtoročné národnostné štipendium. Keďže už národnostný štipendijný systém funguje 7. rok, pravdepodobne všetci tí, ktorých sa to týka, poznajú dobre, že kam to treba poslať. Ide o to, že žiadosti zbiera Pedagogické a metodologické centrum Nemcov v Maďarsku. A niečo úplne nové. Na iniciatívu Národnostného výboru parlamentu a štátneho tajomníka zodpovedného za národnostnú oblasť na úrade vlády Mikloša Šoltésa od tohto roku, od novembra, majú možnosť končiace ročníky národnostných gymnázií na to, aby ich žiaci podávali svoje žiadosti na prijímačky na Divadelnú univerzitu, kde od budúceho školského roka by sa mal pustiť program na prípravu divadelných hercov z národnostných škôl. Keďže ide o úplne novú udalosť, tak budem zvedavý, že koľky budú mať záujem z našich žiakov končiaceho ročníka gymnázia, že koľky sa prihlásia a koľky budú napokon prijatí. Podľa našich plánov prijatí študenti potom môžu sa uchádzať tiež o národnostné štipendium. Myslím si, že toľko by aj stačilo na dnes. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia o mesiac.